Čaute ľudia, dneska z vítam nového videa. Dneska si vlastne pušneme 25 000 trofy. A vlastne potom vám dám taký skip, keď splním toto a si otvorím aj jeden legendárny star drop. Takže sa máte na čo tešiť a chýbajú mi, že 3 trofé do mytického. Ten si teraz otvoríme a potom vám vlastne dám a potom vám dám taký skip alebo timelapse, ako som splnil tie questy. A vlastne to je tak všetko. A otvoríme si ten jeden legendary star drop. Nie som bez pokop, musím priznať. Ale nie som ani najhorší, komu sme iba 7, už nebudem mať taký veľký mínus. Mne stačí, že je 5. miesto. Poď, prosím. Ja sa pomoc. OK, dobré. Si heal. Keby mám ulti. Tak. OK. Kamu sme... Yes. Je tam. Máme 25k. Je to tam. Otvoríme si teraz ten mythic star drop. Keď kamu už je showdown. To už to nemám šancu otočiť. Ale to nevadí. Lebo máme 25 000 trofy. Mám 25k a to je aj ten mythic. Dobre, čo by som chcel? Takže 1000 kreditov by ma tiež potešilo. Nejakú novú postavu, nechcem coiny, nechcem powry. Aj gadget by som vedel prežiť, ale nechcem hlavne nejaký pin. Radšej to nebudem ani komentovať. Kámo, toto nemohlo skončiť akože horšie, fakt. Kámo, oni sú... Čo si aj kúpil? Som smutný. Takže vám to vlastne skipnem do tej časti, kde vlastne už budem mať ten legendárny star drop, OK? Takže mám to tam skipnem. OK, ľudia, som back, takže už máme vlastne questy, počkajte, ja si to vidím. Defekty. Už máme questy, síce mi chýba 9 XPčok, iba nemám XPčka. A to vôbec nevadí, lebo máme quest na BU, ktorú teraz vlastne chcem trošku viacej pušnúť. Asi na tú 20, ako mám napríklad Dynamite alebo Meg. Takže ideme na BU, je táto mapa na Uno, otvoríme si vlastne aj star dropy trošku. Musím dať 60 000 damage z BO, takže by to nemal byť žiadny problém. Možno mi aj z tých star dropov padne legendary. To keďže zastane, tak by som vlastne odpadol. Ale to sa nestane, to viem, komu 2 lumy v jednom týme. What the fuck, dobre. OK, mám dobré. Kamo, ale dávam celkom damage. Tomu Mortisovi by som mohol dať. Ja som rád, že nemám na killy. Kamo, 300 HP. Dobre. Kamo, hen to je kasa. To je nejaký 2x fake, alebo nie. Úplne zbytočne mi tá útenka. Poďme. Kamo, chcem dávať damage. Kamo, dobro, už mi je jedna, že či prehrám, ale chcem dávať hlavne damage.
prdele. Kamo. Tá Bea je dobrá, ale není ani až tak. Bum. Kamo, čo mám robiť? To odporné staty, alebo budem mať veľký damage. Kamo, my máme šťastie, ale... Kamo... Ako môže, že mi už vyberú len 2 karty. Ach, jaj. A mohol by som mať veľký damage. 25 000. Jaj, toto mám pocit, že bude ešte dlhé. No. A pevne dúfam, že to nebude také dlhé. Ten push pôjde rýchlo. Ten quest. Už nechcem tu byť zase celý deň. Trafil. Boom kill. Druhý kill. Ty kokos, idem bomby. To bolo... Boom. Ako? Boom. Ťahám. Zomrel som. Ale to nevadí. Okay. Kam 2-krát reverse. Čo nahrám tomu Squeakovi. To bol niekde ten daný. Úplne som ten kill teraz vyžural Squeakovi, ale... Dobre, vyhrali sme. Tuto by som mohol mať celkom dobré staty. 20 000. No, ešte posledná hra chýba. Mám star drop. Super, nevadí. Máte powery, máš tu, veď kúknite sa, koľko mám. Oni by mohli pridať nejaký skin za powery, a nie za coiny. Ja mám vlastne 2 true silver skiny. A jediné, čo ma tak štve, takže mi chýba, že 9 XP, musím plniť quest. No, to ma štve, ale že strašne. No to ale nevadí. Už máme Michala. Kam som... Boom. Squeaka som trafil. Mám tu silnú strelu. Nie. Trafil. Ako ten Squeak ma štve, ale že strašne. Prečo nemôžem mať ten... Boom. Ale trafil. Kamo, dobre, teraz hrám hrozne, ale proti Squeakovi sa to nedá. Ja sám o sebe nie som taký dobrý. Skoro furt ťahám Neon Echa, ale to je úplne jedno. To aj sám priznal, že ho ťahám. Ale za mňa, keď hrám ja, tak ma celkom ťahá môj brat, s ktorým by som mohol už začať trošku natáčať možno, keď sa mi zachce. Kamo tá žížala je tak... To je žížala. Hej. Čo mám robiť? Ale... Oli. Prosím. Sorry, ja som hrozný. Proti tomu Squeakovi sa to nedá. Boom. No nič. Kam 22 000 damage. Ale yes. Takže budeme mať Legendary Star Drop. Boom. A ako prvé si claimujeme tento BB skin.
S tým si môžeme aj zahrať. Superhero Player Title. A za chvíľku si otvoríme ten legendárny Star Drop. Počkať, tu sa nastavuje. Dáme si Star Lord a dám si Superhero. Tu je Bibinka. A ideme na to legendárny Star Drop. Prosím, niečo dobré. Nepadla Ember! To si robí srandu! To si robí srandu! Počkať. To je Ember? To je Ember. To si robí srandu. To je Ember. Ja som strašne lucky. Ja som strašne lucky. Ja neverím. Ja neverím. Ako je toto možné? Kamo, ako je toto možné? Kámo, veď viacej lucky ani nemôžem byť. Kámo, som si myslel, že mi padne niečo hrozné. Ale tam sa proste vytočila Ember. A Ember je strašne silná. Kámo, ale ako? Ja som strašne lucky. Kámo, ja som strašne lucky. Kámo, toto už je moja 4. legenda, čo mi padla. Kámo, ja som si to ešte zabudol screenshotnúť. A to mi nevadí. Kámo! Yes! Kámo, neverím. Kámo. Ale ona je dobrá. Kámo, Ember. Kámo, toto viacej lucky ani nemôžem byť. Ember mi padla. Ty kokos. Je tam Ember. Je tu. Nazdar, už mi chýbajú iba 4 legendy. Asi by som chcel toho Cordeliusa, ktorého si môžem switchnúť, ale keď si niekoho unlockujem za kredity, tak potom mi nevie spadnúť. Ja Crowa nechcem, najradšej by som chcel toho Cordeliusa, ale ja som strašne lucky. Prečo sa mi tam teraz nedal ten Draco? What? Neviem. Ale mne padol proste nepadla proste Ember. Ja tomu nechápem. Kamo. Tak, tento opening skončil ešte lepšie, než som si myslel. 68 brawlerov mám. Kamo, tento opening skončil ešte lepšie, než som si myslel. Fakt. Ale som vám slúbil, že si dám jednu hru s tou Bibi. Že tu mám Bibinku. Čo sa môžeme dať. Ale tá Ember, nepadla proste Ember. Niekam mne takto plakať. Toto je už moja vlastne 4. legenda. Mne vlastne padol Kit. Surge. Počkať. Meg. A teraz tá Ember. Ale tie skiny na Bibinu vypadajú strašne dobré. Bum. Kamo, pomoc. Kámo, Eda. Ja tak nemám rád Edgarov. Sice ja hovorím, že som slabý, ale tak keď kúkate trošku moje videjka, alebo shorty, lepšie povedané. Bum. Ty kokos, ten Frank. Unože. Kámo.
Ale, sorry, ale toto je najviac lucky opening. Ale ja som strašne lucky na tie legendárne star dropy. Strašne, ale fakt. Som strašne lucky na tie star dropy. Tu ešte tu a tu. Tak. A si kúpim tú zombie. Ale neviem, nechce ju kúpiť. Ale nepadla Ember. Ty kokos. No nič. Som viacej spokojný, než spokojný. Asi by som si potom kúpil túto Ember. Táto Ember je pekná. Tuto má brat. No. Tá zlatá Ember nevypadá zle, ale za toľko coinov sa mi nechce šetriť. Lebo tá nahnevaná Ember vypadá dobrá. Viacej ľahko môže byť. Ty kokos. Tak, tento opening skončil lepšie, než som si myslel. Dajte like, odber zvonček. A uvidíme sa si u ďalšieho videjka. Takže čaute a asi čaute.